Král Šalamún. Král Šalamún. Král Šalamún. Filmová epopeja približuje životné osudy múdreho kráľa Šalamúna, syna Dávidovho, ktorý doviedol Izrael k vrcholu prosperity. Predstav si, že jedného dňa prišli k Šalamúnovi dve matky, ktoré sa súdili o dieťa. A kráľ ich rozsúdi. Len neviem, podľa čoho spoznal, ktorá z nich je pravá matka. Nezistil to hneď. Zdvihol meč nad hlavu a povedal, že pretne dieťa na dvoje. Skvelý ťah, veď ozajstná matka určite prosila kráľa, aby nechal dieťatko žiť. Takto kráľ rozpoznal hlas materinského srdca. Áno, veličenstvo. Je múdry. Prvý diel filmu Šalamún v premiére v sobotu večer a v repríze v nedeľu popoludní vo vysielaní Televízie Lux.